V predchádzajúcich videách sme si ukázali, ako správne zatepliť podkrovie v prvej a druhej vrstve vrátane pomúrnice, ako položiť parozábranu a namontovať rošt na upevnenie sadrokartónu. Teraz si ukážeme, ako vyplniť nosný rošt treťou vrstvou izolácie, prípadne ako viesť elektroinštaláciu. Pri práci opäť nezabudnite používať ochrannú masku, okuliare, čiapku a rukavice. Najprv si zmerajte, aký rozmer izolácie budete potrebovať na zateplenie samotného profilu, na ktorý sa často zabúda. Odrezanou vlnou vyplňte priestor vo vnútri profilu a pokračujte po celej jeho dĺžke. Teraz môžete začať vkladať vlnu medzi dva profily. Zmerajte si, akú šírku potrebujete a nezabudnite k nej pripočítať aj presah. V našom prípade pre izoláciu Rockton Super sa bude jednať o 0,5 cm. Tento presah bude slúžiť na to, aby vlna medzi profilmi dobre držala. Pri rezaní si opäť môžete pomôcť vodováhou, aby bola línia rezu rovná a presná. Takto odrezanú vlnu môžete vložiť medzi profily. Stačí iba ľahko pritlačiť a izolácia priestor dokonale vyplní. Nie je potrebné ju nijak upevňovať. V miestach, ako je napojenie šikmej strechy na strop, sa môžete stretnúť so situáciou, že svetlá vzdialenosť medzi profilmi bude kratšia. V tomto prípade si opäť vzdialenosť zmerajte, aby ste vedeli, ako veľký kus izolačnej vaty budete potrebovať a dosku odrežte. Opäť dosku jemne vložte medzi rošty a takto pokračujte po celej dĺžke stropu. Teraz máte celé podkrovie zateplené aj treťou vrstvou izolácie. Ak ste už skôr neorezali prebytočný pás utesnenej parozábrany na stene, nezabudnite ho v tomto kroku orezať. Následne celú plochu zaklopte sadrokartónovými doskami. Okrem inštalácie izolácie v tretej vrstve môžete priestor medzi parozábranou a sadrokartónovými doskami použiť aj na vedenie elektroinštalácie. Výhodou je, že káble nebudú viesť cez parozábranu a nenarušia jej funkčnosť a tesnosť. Káble položte na parozábranu a zaistite ich, aby nedochádzalo k ich posunu pri inštalácii sadrokartónových dosiek. Sadrokartónové dosky upevnite na konštrukciu roštu a dávajte pozor, aby pri montáži nedošlo k poškodeniu káblov. Teraz máte sadrokartónové dosky kompletne pripevnené a pripravené na tmelenie.